V prípade požiaru, keď horí, ma chránia ventilátory. V prípade, že sa v tuneli niečo stane, ako prvé ma o tom informuje dopravné značenie, ktoré pri prejazde tunelom sledujem a podľa toho sa riadím. Následne sa do FM rádia a tunelového rozhlasu púšťajú automatické hlášky, ktoré ma informujú o tom, ako sa mám správať v tuneli a čo mám robiť. Na to v prípade požiaru, keď horí, ma chránia ventilátory, ktoré odo mňa odvádzajú splodiny a teplo, ktoré z tohto horenia sa produkujú. Na ostení tunela sa nachádzajú dopravné značky, ktoré ma informujú o vzdialenosti k únikovej ceste a svieti tu aj toto biele svetlo, ktoré mi pomáha pri orientácii. Na základe toho viem nájsť únikovú cestu, do ktorej keď vstúpim, sa nachádzam už v bezpečnom priestore. Cez priečné prepojenie sa dostanem do druhej tunelovej rúry, ktorá v tom čase je už zatvorená a slúži ako úniková cesta. A na ochranu tejto únikovej cesty slúžia ďalej ventilátory, ktoré tu vháňajú čerstvý vzduch a ma chránia pred tým, aby za mňou nevstupovali do tejto cesty splodiny alebo teplo z horenia.